Martinská parkovacia spoločnosť spustila pri Mestskom úrade nový závorový parkovací systém. Aktuálne je tu parkovanie v testovacom režime bez poplatkov, pričom pri vjazde je potrebné vytlačiť si lístok. Tento bezplatný režim potrvá do 14. októbra. Od 15. októbra bude parkovisko zaradené do zóny M. Prvých 30 minút parkovania bude bezplatných a každá ďalšia začatá polhodina bude spoplatnená sumou 60 centov. Úhradu je možné vykonať aj kartou na výjazdovom termináli. Pre návštevníkov Mestského úradu sú vyhradené parkovacie miesta. Centrum robotickej chirurgie Univerzitnej nemocnice v Martine začalo využívať robotický systém Da Vinci aj pri liečbe ochorení pečene, pankreasu a žlčových ciest. Najčastejšie ide o onkologické diagnózy, kde chirurgicky odstraňujú nádory a cysty. Robotické operácie prinášajú väčšiu presnosť pri zásahoch, blízko veľkých ciev, 3D vizualizáciu operačného poľa, mini-invazívny prístup s menšími ranami a menej pooperačných komplikácií i rýchlejšiu rekonvalescenciu. Trend cestovného ruchu na Slovensku naberá nový smer. Krajinu objavuje stále viac zahraničných turistov. Počas júla navštívilo Slovensko takmer 700 000 hostí, ktorí v ubytovacích zariadeniach strávili spolu takmer 2 milióny nocí. Najvýraznejšie rástol počet zahraničných návštevníkov, čo potvrdzuje aj fakt, že Slovensko je čoraz atraktívnejšou destináciou aj za hranicami. Celkovo sa v období január až júl počet prenocovaní zvýšil o viac ako 5% oproti minulému roku. Najviac návštevníkov prišlo v júli do Žilinského a Bratislavského kraja. Podľa štatistického úradu tieto kraje navštívilo viac ako 140 000 hostí. Tretiu najvyššiu návštevnosť za mesiac júl hlási Prešovský región s viac ako 118 000 návštevníkmi. Tieto tri regióny spolu tvorili viac ako 61% celkovej návštevnosti Slovenska v danom mesiaci. V okolí galérie Mikuláša Galandu aktuálne prebiehajú práce, ktoré zmenia vizuál priľahlej záhrady. Na revitalizáciu získalo mesto dotáciu vo výške 195 000 eur z európskych fondov. Ďalších 17 000 eur poskytlo mesto z rozpočtu. V rámci projektu sa opraví plot, spevnia sa plochy, upraví sa záhrada a pribudne aj nová zeleň, lavičky i informačné tabule a drevená pergola. Obnova záhrady by mala byť dokončená do konca októbra. Rodný dom Mikuláša Galandu bol v roku 1979 vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku.